No, čiže toto beží, hento beží, komu volajú? Chápeš, že točíme? Chápeš to? No, takže čaute všetci, vidíte, že dneska som taký trošku doružová, pretože shameless plug. Dneska tunak máme tento krásny telefónik, čo je jedna, by som to mohol nazvať, že z priamých konkurencií Apple, teda iPhoneov. Toto je Google Pixel 3, dámy a páni. Priamo telefón od Google, čiže ideme sa na ňo pozrieť, čakám na ňo, odkedy ho ohlásili. No. Si, a hneď našupu takto pixelik mi to dá. Ukáž ho. Ježiš. Dámy a páni, táto sranda vás niekde takže v Nemecku, alebo takto vyjde okolo 850 eur, alebo 799 USD to má byť. Lenže keďže sme na Slovensku, tak 128-čková konfigurácia tohto telefónu má stála 1100 eur. Nejdeme ho vrátiť, alebo... Ty koky! Počkej, to je tak krásne odlepiť toho displeja. Ešte som ho nezacapkal, ešte si ho môžeme užiť. A, aj zle. A nie sú tam až také capky, jak napríklad na tej sedmičke, čo mám. Tá je masná, jak prasa. Hneď na šupu. Čiže toto je Just Black edícia, 128-gigová. A uvidíme, či je v ňom trošku už šťavy, nech sa zatiaľ nabutuje, kým pozrieme, čo je... Kokos, hneď pozri. Google. Dobre, ideme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. To pekne rozdelené to tu majú. Čiže toto vybereme, tunak budú asi nejaké dokumenty. No jasne, tunak je SIM card tool hneď na šupu. Tunak je nejaký quick start, keby ste lami a neviete robiť s telefónmi. Nálepky. Chcete niekto nálepku? Dajte si to na MacBook. No a tunak je ešte ďalší nejaký manuál, čiže čo toto je? Hardware limited warranty, jasne, niečo, čo si v živote nikto neprečíta, ale oni si stále myslia, že áno. Nabíjačku. Samozrejme, že UK nabíjačku, môžem si ísť kúpiť adaptér, jupi. Dobre. Tu máme sluchatka, pozri, jak pekne zapálené, pozri sa. To je ten ich recyklovaný, oni. Papier, čo robia. Aha, toto sú tie pixelácké. Hej, tunak táto sranda, to je stále kábel od sluchatok. Keď ho takto viacej zastrčíte donútra, tak si môžete nastaviť, že ako vám bude sedieť v uchu, čo je veľmi, veľmi taký pekný detail. Táto sranda, pokiaľ viem, bude slúžiť jednak samozrejme na prepojenie normálneho USBčka do Pixelu, pretože Pixel má zo spodu USB-C. Ale takisto, keď si tam pichnete nabíjačku od iPhoneu, tak vám veci z iPhoneu dokáže pretransformovať do tohto telefónu. Čiže to je jeden z ich najväčších ťahačov na tento telefón, že je ľahké prejsť z iOS na Android. Čiže OK. Tu máme samotnú nabíjačku, je to USB-C do USB-C, headphone jack adapter, pretože už žijeme v dobe bez headphone jackov. Dobre, čiže to sa, čo sa týka krabice, to je viac menej všetko. Toto je náš telefónik a je trošku väčší. Ukáž, aký mám ja. Ja mám teraz sedmičku iPhone. No, není úplne väčší. Tak o trošku, iba malinko, hej. Krásne. Hi there. English United States. No som zvedaj, či tu majú Slovensko, kámo. Slovenčina. Pre slabozrakých. Keď si slabozraký, oni na vás myslia, hej. Dobre, pripojenie k mobilnej sieti. Mám si tam dať simka, to pomená to. Iba medzi rečou, hej. Nikto mi neplatí, aby som promoval tento telefón. Ja som si ho fakt kúpil, lebo ma zaujíma. A budem ho testovať týždeň, o týždeň si povieme, že aký je extrémne dobrý proste, alebo aký je extrémne na hovnu a poviem ho vrátiť. Kde majú simka? Zo spodu. To sú dlho nebolo, ne? Že zo spodu simkarta. SD kartový slot tu nevidím, čiže bohužiaľ iba simkarta. Simkartu z môjho iPhoneiku. Iba som ju tam klikol, už chce pinkot. O tomto telefóne je známe, že sa učí na základe toho, ako ho vy používate. Čiže samozrejme bude vám to kontrolovať, koľko často ste na apkách. Tým pádom vám bude tie apky odporúčať, kedy ich chcete asi používať. Asi najlepší foťák, čo sa týka smartfónov na trhu momentálne, to ešte budeme testovať. Krásna funkcia, že keď ten telefón dáte takto na stôl čelom, tak nebude vám vibrovať, nebudete mať žiadne notifikácie. Môžete si tam samozrejme nastaviť, čo všetko cez to prejde, čiže keď vám niekto volá, tak to tam môžete mať samozrejme tolerované. A napríklad keď ste vo veľa skupinách na WhatsAppe alebo na Facebooku a tam si spamujú ľudia, tak dáte takto telefón a máte pokoj. Čiže to je veľmi krásna funkcia, za to som veľmi rád, že tam je. Použite svoj starý telefón. OK, čiže potrebujeme zrejme nabíjačku od iPhoneu. Mám si tunak plesknúť do tejto kraviny, čo bola v krabici iPhoneu nabíjačku vraj. Toto pichneme do iPhoneu môjho. Dobre, a teraz túto srandu by sme mali vedieť pichnúť do Pixelu. Telefóny sú prepojené, kokos to takto instantne. Ja by som povedal, že bude normálne Apple odmietať takéto androidiacké srandy. Reálne mi ide teraz sťahovať z iPhoneu všetko do Pixelu? To si robíš srandu.
Vieš, že jak to mohli spraviť, že z iPhoneu si takto konver... Akože chápem apky, ktoré sú pre obidve platformy, ale napríklad, že kontakty alebo takéto veci, že... No uvidíme. Medzi tým, kým sa to aktualizuje, počúvate ma, ten foťák. To je tak strašne googlacká vec. Vy proste máte foťák, ktorý má zabudovaný samozrejme nejaký smart system, čo sa sám učí. Čiže čím viacej fotiek urobíte, tak tým je väčšia šanca, že tie fotky budú lepšie vyzerať. Je tam tzv. Night mod, alebo ak by som, Night Shift sa to volá, že v low light podmienkach, teda v tme, tie fotky budú trošku viacej svetle, budú krajšie vyzerať. Je tam technológia Google Lens, čo znamená, že vy keď napríklad si odfotíte nejaký objekt, napríklad topánky je niekoho, alebo tričko, alebo niečo, a rozpozná to ten Google Lens, tak vám hneď vyhodí stránku, kde si tú vec môžete kúpiť. To ako... Hej, preciť. Sú tam rôzne gesta, napríklad spustí sa selfie foťak, keď sa usmejete na ten telefón, alebo urobíte proste nejakú grimasu, čo si predtým nastavíte. Ja som na to veľmi zvedavý a toto trvá jak svinia, haló! Ti skončí záruka, kým toto sa spraví, vieš? Tak naschvál. Moment, zas moment. Teraz to zapne, iné som sa prezlekol, pozri sa. Teraz mi to skenuje od tlačok prsta. To je teplé, fuj. Ježiš, cvinite opäť priložte. A to ide takto rýchlo. Ďalej, môžete si tam aj viacej prstov pridať, hej, keď náhodou máte trošku iný grip alebo druhú ruku viacej používate, kľudne môžete. No a som tam, chlapci, toto je môj Pixel, streda 21. Je to tak? Hneď som v budúcnosti. Hneď mi to tu načítalo, aké je vonku počasie, nemusím žiadnu apku dávať. Swipom doľava Google News, to všetci poznáme, RIP Španieli, vy to už nemáte, váš problém. Skočte z mosta. Google Pixel 3 má ďalšiu chybu. No tak poviem si to prečítať. Jakú máš chybu, chalán? Bráni plnohodnotnému používaniu fotoaparátu. Pri nabíjaní. Aha, dobre. Lebo kto by sa fotil, keď sa nabíja? Čiže ľudia, ktorí ste používali Androidy, môžete si všimnúť, že tunak už sú tzv. Tie gesta, čo môžeme vidieť na iPhone X a ďalej. Že tunak už nie sú také, že tlačítko späť a zapnúť home button a tieto. Je tu proste takáto mriežka, takýto obdĺžniček, ktorým rôznymi potiahnutiami aktivujete iné veci. Čiže keď to chvíľku podržím, zapne sa mi posledná vec, čo som robil. Keď to potiahneme hore, máte tu všetky aplikácie. Hej? Je to trošku zase iné. Keď to potiahneme iba trošku, tak multitasking viacerých aplikácií. Čo chceme vytestovať? Asi foťák, že? Foťák by bolo dobré odtestovať. Dajme tu nejaké veci. Dajme tam iPhone, nech je trošku trigger. Čiže teraz vám vybehne, ako vyzerá fotka, čo som tu momentálne odfotil. Však ja vidím ešte aj tie chlpy na tom stole. Tunak vám ešte vypíše, že koľko približne vydrží váš telefón na základe vašej baterky a používania. Čiže mne vraj teraz píše, že do 6 mi má vydržať telefón. OK. Keď sa akože bavíme o tom, ako je dobrý v ruke, je to samozrejme, máte pocit, že máte v ruke trošku drahší telefón medzi tými prémiovými telefónmi, je to fakt tej ruke cítiť. Strašne sa mi páči to matné sklo tu. Dal som to túto pochytať chalošom a povedali, že to je jak detská riť. Matné sklo je urobené tak, aby ste ho nemali zacapkané, hej, keď budete potom takto cápať, nebude tam vidno žiadne otlačky prstov. Je to urobené preto, aby sa dal telefón bezdrátovo nabíjať. A jedna vec, čo sa mi celkom páči, je, že keď náhodou sa trošku poškrabe ten telefón kľúčami alebo niečím, tak to môžete prstami takto zamazať a nebude to vidno. Ale keď to bude príliš hlboký nejaký rez, že máte fakt, že vovačku s kľúčami rovnako aj telefón, to už môže byť väčší problém. Čiže určite buď obal, alebo nebyť dement a nedávať si mobil do vačku s kľúčami. Kto by to robil? Povedz. To je aké, vieš, jablčka, to už má dneska každý. A Pixel? Kto má Pixel? Povedz. Dok má Pixel. Jaký moment zase! A že čo mám robiť? Povedz. What's inside? Ježiš! A úplne... Kamo... Nie, to zober, chápeš? Funkcia, čo to hrá, to je taká vec, že keď sedíte v kaviarni alebo niekde sedíte, položený telefón, hej, zahra nejaká vaša skladba pekná, čo poznáte melódiu, neviete, jak sa volá, Pixel vám napíše, čo to je za skladbu. Idem. Tak to je čas a úplne. Ale nemusíš nič robiť. Čo sa týka smart asistenta, tak ten bude fungovať pre Slovensko, ale nie čo sa týka hlasových odpovedí, ten je nastavený zatiaľ iba na anglický jazyk a nejaké ďalšie.
Ale čo sa týka tej väčšej review, ktorá bude o týždeň s týmto telefónom, tak tam otestujeme aj to. Totiž to je tam veľmi zaujímavá funkcia, keď vám volá neznáme číslo, môže za vás ten hovor zdvihnúť práve Google Assistant, čo je vlastne robot v tomto telefóne, a môžete vďaka tomu zistiť, kto vám volá, bez toho, aby ste ho museli zdvihnúť. Čiže keď je to nejaký telemarketer, ktorý vás buzeruje už tretí deň, smola, hej. Ideme pozrieť tú selfie kameru, tam má byť veľmi zaujímavá. Schválne, či tam budú vidno moje bajuze. Dobre, toto je jedna časť tých fotiek. Dáme tu na ešte zoomovačky. Ježiš, ja som taký škaredý. Dobre, a čo je podľa mňa najlepšia vec na prednej kamere, je široký objektív. Ty kokos! Počkaj, jak sa odfotím? Je to tam. Pozeraj sa, hej? Takto som ja, hej? Vidíš ma? No. Takto si tam aj ty trošku. A kúkaj. Bang. Ty kokos. Je krivý oko pomaly. Tomu ver, širokáč, poriadny. Čiže čo sa týka kamerky, posúďte sami. Som veľmi zvedavý, čo tento telefón je pre mňa nachystané. Keby ste sa pýtali nejaké základné špecifikácie, tak je to Full HD Plus display, samozrejme OLEDkový. Je to 1080 na 2160 pixelov. A čo sa týka baterky, není nejak úplne extrémne zaujímavá. Je to 2915 mAh, čo znamená, že je trošku menšie ako iPhone-ové, ale na základe toho, že ten software, a teda ten telefón sa učí, ako ho používate, bude vedieť eliminovať nejakú tú šťavu, ktorú bude dávať do API, ktoré až tak nepoužívate, a napriek tomu ich máte zapnuté. Čiže ten telefón sa bude učiť na základe toho, ako ho používate, a bude podľa toho prispôsobovať baterku, bude prispôsobovať svetelnosť. OK, toto je môj prvý deň s Google Pixel 3. Musím povedať, že je tam strašne veľa funkcií, na ktoré si ja musím zvyknúť. Napríklad toto pozadie sa mení podľa toho, aký je čas dňa, hej, čiže keď je noc, tak bude pekne krásne tma na tej obrazovke a budú domčeky svietiť, pretože proste to je pekné. Foťák sa rýchlo zapne dvojitým stisknutím tohto bočného tlačítka. Toto je predná kamera, keď ju chceme zapnúť bez toho, aby sme chytali nejaký displej, tak dvakrát flikneme takto rukou a zapne sa nám, čaute všetci, zapne sa nám selfie kamera, ktorú samozrejme ja už mám oddelenú podľa defaultu. Toto je ten stredný mod, toto je ten úplne približený mod. Keď chceme ísť naspäť, tak znova. Ale čau. Tam ver, braško. Sekundu. Joj, kamona, táto nebíčková, kamo, nebíčková. Ale ešte mám, počkaj. Joj. Kámo, proste, ale čau, merč! Jednoducho, na obi dvoch stranách, aj na vrchnej a spodnej, je rovnako veľký reprák, ktorý dáva stereo sound na vás, čo je úplne, že mňam. Ako môžeme vidieť, tak otlačok prsta funguje extrémne rýchlo. Hej, zamknem, odomknem, hotovo. Jednoducho, som veľmi zvedavý, ako fakt, že dlhoročný užívateľ iOS, že čo všetko sa s týmto dá robiť a jak je to iné oproti iOS. Toto je môj prvý deň, zatiaľ som veľmi spokojný s tým, ako funguje tento telefón, ale stále si zvykám, čiže o týždeň sa vidíme, aby som zhrnul, čo je podľa mňa lepšie, či tento Android alebo iOS. Napíšte mi do komentu, či by ste chceli viacej takýchto videí, pretože ja, čo sa týka technológie, tak ja proste žerem to, kam sa to všetko posúva, a budem iba rád, keď vás to bude zaujímať tiež a urobíme tohto viacej. Čiže vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte. A čaute.